piliere našej národnej identity, a to je alkoholizmus, jarmočné kresťanstvo, aby som neurážal kresťanstvo ako také, myslím to jarmočné, a alipizmus. Ak tam máme tie dve pohlavia, aby sme vedeli, čo máme medzi nohami, tak je dobre, že tam máme aj to, aby sme vedeli, ako blízko je žiaľ naša hlava k tomu rozkroku na Slovensku. Milí priatelia, stand-up komika Tomáša Hudáka sa v serióznej diskusii denníka N pýtali, že vzhľadom k tomu, že vystupuje v nejakej pesničke Slovák, tak pýtali sa ho vzhľadom k diskusii o novele ústavy, pýtali sa tohto Hudáka, čo je to podľa neho národná identita. Počúvajte teraz pozorne. A 3 základné piliere našej národnej identity, on považuje to, že je to vlastne spomenuté v tej pesničke. A teraz dobre počúvajte, čo hovorí o tých 3 základných národných identitách Slovenskej republiky, a teda Slovákov. A netlieskajte, preboha, tomu nemôžeme tlieskať. No, ale oni tomu budú tlieskať. Bicykel, áno. Nie, lebo tam sú zhrnuté tie 3 základné piliere našej národnej identity, a to je alkoholizmus, jarmočné kresťanstvo, aby som neurážal kresťanstvo ako také, myslím to jarmočné, a alipizmus. Ono je až trošku škoda, že keď sa menila tá ústava, že sa to tam tak vágne naformulovalo, že národná identita. Ale keď sa to takto pekne vynímalo, vymenované, vieš, že zrazu, keď naši poslanci by prisahali na tú ústavu, má to iný význam zrazu. Ale čo chcem povedať, že ja viem, neznie to bohviako, hej, ale to je len vec prekladu. Zoberte si, že Francúzi majú liberté, egalité, fraternité. Ono, keď si to preložíte, zrazu alkoholizm, hej, christianizm, hej, a alipizm. Nie to akože, vieš, že už dnešne pod týmto heslom si viem predstaviť, že by sme my vedeli ísť do revolúcie. Akože to... Akurát sa obávam toho, že proste je to aj dôvod toho, prečo by nikdy taká revolúcia neúspela, pretože vždy, keď my máme sa postaviť za správnu a dobrú vec a máme povstať, tak sme buď opití, buď sme vtedy niekde v kostole, alebo sa pýtame, prečo zase my, hej, akože a v ideálnom prípade všetko naraz spolu. A ja si preto myslím, priatelia, že ono je možno dobré, že toto sa dostalo do ústavy, lebo ak tam máme tie dve pohlavia, aby sme vedeli, čo máme medzi nohami, tak je dobre, že tam máme aj to, aby sme vedeli, ako blízko je žiaľ naša hlava k tomu rozkroku na Slovensku. Vo vážnej diskusii, kde sú vážni hostia, kde nejde o nejaký politický kabaret, tam išlo normálne o diskusiu o tom, akom stave je Slovensko, bol tam Leško, bola tam Tódová, ktorá to moderovala, bol tam Kostolný, to sú nekomici. To nebola nejaká relácia komická. A on sám povedal, že nesmejte sa na tom. A ľudia sa na tom smiali. Čo je zase aj obrazom tých ľudí, že sa na tom smejú. Lebo povedať takéto slová na vlastný národ, že alkoholizmus, jarmočné kresťanstvo, alibizmus, totálna urážka národa, podľa môjho právneho názoru, a urážka kresťanstva, že jarmočné kresťanstvo. A na záver ešte, keď povedal, že ako blízko je naša hlava k tomu rozkroku na Slovensku. No a teraz si pozrime na paragraf 423 trestného zákona. Hanobenie národa, rasy alebo presvedčenia. Postihuje verejné hanobenie alebo zosmiešňovanie osoby či skupiny osôb z dôvodu ich národnosti, rasy, náboženstva a podobne. Národnosť aj náboženstvo tam bolo. Ide o skutkovú podstatu, ktorá môže byť trestným činom, ak sú splnené zákonné znaky, to znamená verejný prejav, cieľová skupina a podobne. Toto je citované zo Zákony pre ľudí. Čo to musí obsahovať? Obsah prejavu musí mať urážlivé, zosmiešňujúce. Napríklad, to sa spĺňa, verejnosť prejavu, verejnosť bola prítomná a stále je prítomná, 60 000 ľudí si to už pozrelo aj na YouTube. Ešte je tu dôležité povedať, že kritika, irónia či ostrá polemika obyčajne nie sú trestné, pokiaľ neprekračujú hranicu hanobenia cieľovej skupiny. No ale tu podľa mňa ide o prekročenie hranice hanobenia. Hanobenie Slovákov, hanobenie kresťanov. No a je tu ešte aj otázka toho, že ak to teda hovorí komik, spýtal som sa na to umelej inteligencie a otvorene to teda hovorím, že však prečo nie, ako len mnohí sa aj pýtajú, ale to nepriznajú, ale ja to rovno poviem, prečo nie, to sa tak má povedať.
Z právneho hľadiska hovorí, ak komik v serióznej diskusii, nie na javisku alebo v show, verejne uráža alebo zosmiešňuje národ, môže to prekročiť hranicu slobody prejavu. Ak ide o úmyselné hanobenie alebo podnecovanie nenávisti, tam nešlo o podnecovanie, aj keď niekto by mohol potom začať nenávidieť Slovákov, keď toto sa dozvie o nich, že jarmočné kresťanstvo, alkoholizmus, alibizmus. Lebo toto je zovšeobecňovanie všetkých. Vari všetci sú alkoholici, všetci sú vari alibisti, všetci sú jarmoční kresťania, nie sú aj skutočne úprimní kresťania. Viete, to tým chcem povedať. No a vtedy by mohlo ísť, aj ak to povie komik, ale v serióznej diskusii, a podľa mňa išlo o serióznu diskusiu, by mohlo ísť o naplnenie skutkového podstatu podľa paragrafu 423 trestného zákona, teda hanobenie národa, rasy alebo presvedčenia. No ak ide o komickú formu, humor a satíra sú chránené slobodou prejavu, aj keď sú provokatívne. Avšak, keď sa komik zapája do vážnej politickej diskusie, napríklad s politikmi a odborníkmi, tam boli odborníci. V podstate bol tam šéfredaktor, bol tam Leško, ktorý sa tomu venuje. A jeho výroky sú prijímané ako názory. Ako vieme, že jeho výroky neprijímali ako názory, smiali sa na nich, ale však aj to, na čom sa smejem, môže byť môj názor, nie? Nie ako umelecká paródia. Ja si myslím, že on nikomu nepovedal, že toto je umelecká paródia. Takže aj jeho výroky sú prijímané ako názory, nie ako umelecká paródia. Stráca ochranný štít satíry. Inými slovami, ak niečo hovoríš ako stand-up komik v show, je to humor. Ak to hovoríš v politickej diskusii, napríklad vedľa ministrov, je to výrok verejne činného človeka. No a samotný smiech toho publika umelá inteligencia zhodnocuje takto, že ten smiech nie je právne podstatný, ale ukazuje spoločenský kontext, že urážka bola prijatá alebo ako zábava. To môže ešte prehlbovať spoločenskú škodlivosť, pretože verejnosť to vníma ako normálne zosmiešňovanie určitého národa. A kedy to už je teda za to hranicou, výrok komika môže byť trestný alebo aspoň eticky neprípustný, ak nejde o jasnú satíru, ale o vážny prejav s úražlivým obsahom. Smeruje voči národu, etniku, rase, náboženstvu. Je vyslovený verejne v diskusii so spoločenským dosahom a má zjavný, hanlivý alebo znevažujúci úmysel. Takže toto som tým chcel povedať, že ak to aj nie je trestný čin na základe toho paragrafu zákona, tak minimálne je to totálne neetické a nastavuje to zrkadlo toho, že čo si vlastne títo liberáli, slniečkári, progresívci myslia reálne o Slovensku, a toto je veľmi škodlivé. A toto, ja sa tomuto ešte budem viacej venovať, zatiaľ len takto krátko, a nad týmto sa treba zamýšľať a toto aj treba hovoriť tým ľuďom, že ak takéto veci odznejú, hoci od komika alebo nejakého stand-up komika, ale v reálnej diskusii, no tak potom si to ten človek asi reálne aj myslí. A toto je veľmi nebezpečné. Takýmto spôsobom zosmiešňovať Slovákov. No keby toto niekto urobil, si predstavte voči Ukrajincom, no čo by sa dialo? Alebo voči nejakému inému národu. Ešte sa budem tomu venovať neskôr. Ďakujem za pozornosť a pekný deň želám.